Vítam vás na Židovskej ulici, v Múzeu židovskej kultúry. Možno pre budúcich návštevníkov je to fajn spojenie, že kde hľadať židovské múzeum, no predsa na Židovskej ulici. Múzeum židovskej kultúry je pre mňa dôležité preto, ale myslím, že viac menej pre celú spoločnosť, kvôli tomu, že hovoríme o židovskej menšine, prešla rôznymi peripetiami, problémami, aj traumami, o ktorých v múzeu rozprávame. Vieme aj z histórie alebo z psychológie, že ľudia sa boja neznámeho, čiže v Múzeu židovskej kultúry vysvetľujeme to, kde sa tu viac menej Židia vzali na tomto území. Treba povedať, že naše múzeum je tu od roku 1994, kedy vzniklo ako z predchodcu, čo bolo predtým len oddelenie židovskej kultúry v rámci historického múzea, a od roku 1994 je Múzeum židovskej kultúry vlastne samostatnou muzejnou inštitúciou pod strechou Slovenského národného múzea a je to múzeum s celoslovenskou pôsobnosťou. Viac menej patria pod nás ešte expozície v Prešove a expozícia holokaustu v Seredi. Tuto sa nachádzame v našej materskej inštitúcii. Viac menej v Bratislave sa zameriavame na to, aby sme predstavili život pobožného Žida. V iných miestnostiach a na druhom poschodí zase predstavujeme históriu Židov a veľmi okrajovo aj holokaust a plus teda predstavujeme aj také, máme miestnosť s dočasnými výstavami, kde využívame rôzne témy aktuálne, alebo naposledy sme riešili vlastne sériu výstav o osobnostiach židovských športových. Možno je to taký predmet, ktorý často spomíname, ale v druhej miestnosti uvidíte habánske džbány od spolku Chevra Kadiša. Je to vlastne pohrebné sväté bratstvo. Tie džbány dostali do daru od vlastne kresťanskej skupiny pri meste alebo v meste Senica. Je to ako keby také spojenie, to priateľstvo medzi tou kresťanskou skupinou a vlastne židovskou obcou. Zaujímavé na nich je, že dokonca sa snažili imitovať hebrejčinu. Keď to vidí človek, čo vie čítať hebrejčinu, tak vie, že to je nezmysel, ale v rámci toho daru a tým, že to bolo pre nich, tak sa snažili akoby aj imitovať tú hebrejčinu a vlastne takéto nejaké židovský motív tomu dať. Takže pre mňa je to znak takej pozitívnej interakcie medzi majoritou a minoritou. V ruke držím rimonim alebo nástavec na Tóru. Sú v páre, pretože sa dávajú na dva stromy života, čo sú drevené tyče, okolo ktorých je omotaná Tóra. Pretože keď sa Tóra nesie synagógou, je to vlastne náznak úcty, aby všetci povstali a vlastne dávali si pozor, že tá Tóra sa nesie. V zbierkach máme okolo 50 takýchto koreničiek. Je to taký typický predmet napríklad pre šabat. Šabat je jeden z najznámejších alebo najdôležitejších sviatkov v judaizme. Je to sobota, ktorá sa oslavuje a takéto koreničky nesmú na stole chýbať. A potom taký posledný predmet je chanukia a to je svietnik. Môžete si pozrieť, že je to vlastne 8-ramený svietnik, ktorý má aj miesto na 9. sviečku, šámes alebo pomocník. Táto 9. sviečka potom zapaluje tie ostatné. Ako je to veľmi fascinujúce sledovať tieto dejiny, možno také menšiny, na ktorú by sa nemalo zabúdať. Poznáme ju najčastejšie, bohužiaľ, v rámci toho holokaustu, ale je dôležité predtým, než spoznáme alebo sa učíme o holokauste, mali by sme vedieť, čo tomu predchádzalo a vlastne ako vznikali tie antisemitské postoje. Mali by sme sa niečo naučiť o tej kultúre, ktorá tu predtým bola dlhé storočia.